Dobre, bude zima? Na zdraví. Potom ukončím budú. Ja, áno, máš. Dobrý, že Rudo. Čo, Vyšonášu je? Do Píščan. Vyšonášu je? To je Rudo. Trošku som pýkol vyhrávaš. Áno. Veľmi si taký najľahší. Thank you.
sa ani ožrali. Hejo, hoďte sa do zastupu. Vy ste do zastupu. Že vraj sú tu niekde už pri Nemcoch. Však som tu prinesla také plastové pohárky, keď sa... Poďte navarené vínečko, aj muziku zavolaj. Aj muziku. Nanosíme tam vody za sebe. Nenanosíte, čo ste to? Budinko, servus, moja, hoj. Títo skoro si povedome, áno, áno, áno. Poďte všetci donútra, tu sa zmestí. Toto je ešte kvôli bezpečnosti. Rudo, vidíš to? Ja som posrdateľný človek. Kanko, trošku to odrmačko. Ja pravý človek. Mária, vedem, čo sa obišlo. Míšice, častú modru ženkvice. Vinšujem vám bole raz, aby vás všetcek sopel vytahol z nosa mraz. Vinšujem vám Štefanovú ompital, aby už od vás nikto nič nepýtal. Vinšujem vám dubovú a pílu, aby ste si z hnoja vykopali zlatú žilu. Vinšujem vám malé trny, veľké trny, nech od Ervíneového vína hlava nebrní. Smolenice dlhá suchá, hladu nech tu majú len na štvrt brucha. Vinšujem vám Budmerice Rošindol, zub, ktorý vás zlóny bolel toho roku, aby vypadol. Vinšujem vám vyštuchtý Fertrava, nech vás častý stretáva. Vinšujem vám Pezinek Grinava Jur, aby v tejto pivnici bola vína, ako vody šúr. Vinšujem vám Košolnú, Vlošone Zvončín, aj keď nechcem, tak už končím. Ešte k tomu Borovú Kráľovú Jablonec, silné zdraví nakonec. Ešte k tomu Bratislava Devín a už Vácej Nevín. Takže vinšujem, Ervín, vám, tebe, Zetom aj celé rodine, zdravie, šťastie v každej hodine.
peniaze, nech sa vás sypú ako plevy, aby ste ich mali plné chlévy. Nastrojiť dosť chleba a božského požehnania, koľko len treba. Ďakujem vám veľce pekne všetkým. Ďakujem vám za vinší a nech ste stále inší a inší. A to sa rýmuje, že? No, a teraz ešte jednu. A teraz nám volá čo zahrať. A teraz všetko. Vidíš, čo mám, ne? Ja neviem, čo mám. Čaj! A teda, v nejaké situácii počúvam jednako. Náš malý akurát zaspával. Zoberte si aj šišky. Jožko. Tak dobre, dáme tam ten pekný výš. Nemáte tú kašku? Miška je tamhle. Tam, dobre, ideme vám tam zapísať výši. Prepač. Ne, ne, klidne. Dám klinček.
Toto mi nemusíš brať, to asi je takto.
A vy to dobre pochovajte. Dobre? Ja by som aj zebral, ale musíte ponalívať. Šalom, kolega, šalom. Ja tu musím mať pomocníkov. Poďte, hej, vy ste taký šikovný. Pomôžte. Aj ešte voľa, čo zahrajte poriad. Lebo to je ode mňa. Ale je ozaj dobré.
vám. Ďakujeme aj ja vám. Tak všetkým spoločne, všetkým spoločne. Všetko dobré, aj vám. Večer ste pozvali. Dobre, a o ktorej sa to uskutočí? Ale potom to hlavne. Kto si dal dnešný? Jožko. Na zdraví. A vy ste so mnou nepripijete? Ja si si ma pripijem. Áno. Dobre. U nás odchodzte. Vychoď nám. Áno, to je. Ešte raz. No, šéfe, a počúvajte, ste nás tu na neho. A keby ste vyšli večer, ste mi pochovali spolu. Tak to je. Tak to je. Naopak. A ja vám dám Maroku? Nie. Máte pekný žiadina? Ne. Nemal som čas si to ani dať na sebe. Víte, že ja to moc nenosím, ale keď je tak na tom žalú. Kedy si som nosil? Ja som vás videl v maskáčoch. Ale vám to slúži ináč, pán farár. Počúvajte ma. A čo by ne? Počúvajte ma. A kam ešte idete? Ideme dále, po celej dedine. Kamarát, ako je nepekné! Kamarát, za rok tu buďte znova a dojdeme zás. Dobre. Ja môžu aj častejší. Dobre. Do toho kostela. Ďakujem aj ja. Pane Bohe. Je to tam ešte vec. Tak to máme. To je Let's go!
Bábo, máte! Kúra! Jedno čekáme a jedno máme! Jedno čekáte, jedno máte! Paťo, Paťko, Paťo, no, super. No. Ja vás tu, ospravím. Dobre, cieľová stanica Praporek. Jaj, da Maria. Ale dobrý ten. Ukáž, nábok, fíško. Parára si mal zebrať. Daj si vínaš. On sa li dohadovať dolo. Je to čo to má.
To je teda stádo hento. Časti nepašanky vyšujeme, zdraví šťasta vyšujeme, vlámaj celé rodine, vynáze nech sa vás vypú výstavíku ako plény, aby sme ich mali plné plény. Žila, máš to porádku, nemusíme podnutí. Bola to tá obtažby, bola to tá obtažby. Áno. Naša mama robila taký istú. Dole z odná stôlu. Marek, hodne ešte ho nepí. Ja som odmávala. Ja by som to zopakovať. Počkaj. Parádne, on pýtal ste, pravde. Nefalšované. Ľudo. Všetky. Ježiši Mária, Jozef. Dobre, Ľudko. To sú
sedláci, Rudo, to je sedlák. Ale cepu už nevím, či vie, čo mu to hovorí niečo. Hej! Bača. Ja sa jemu hovorím, že stávaš. Počúvajte, je tu návrh. Postavme sa tuto k generáli a spoločná fotka, aby sme sa vedeli zapájať počítať, dobre? Rudko, kde je Rudko? Tu je za tebou. Rudko! No, no, budeš. Začneme prepisovať. Daj mi dobrý čas. Daj mi dobrý čas. Utekajte sem, čo to ty. Ja už plávam. Ja už plávam. Sme tu všetci. Utekajte. Poďme, poďme, poďme. Utekajte. Utekajte. To je neveca. To je dobre sú tie šušky, že si hovedal. Trošku ja si podpičila teda kolena, ne? Ja nemôžem. Aj hore, Janka, teba. Ide babka. Yeah.
tam ešte ďalej. Vaša sa krátky už sa nevrátí!
Ja budúci rok sa ma hovorím. Ja by ste zabudli. Dobre, obi dva. Ale však ma všetci ľudia už povajú.
Yeah.
vojenské šove, niečo na to stokolivé zvedy sa vrátia, ty kúrne, matku aj tam. To sa nebol ja, to bol len doma. Chlapci, ale aj štyrkolky. Rudo, len toto nefot, kurva, nemôžeme fajčiť. Kýča, Ruda, nechtáta? Jasné. Martinka, nefajčí, nevyprávaj. Štyrt na oc.
Yeah.
Thank you.
som bol. Detaily?
čtvrtá vás vyzývá do tanca. Je to posledné kolo. Ďakujem
Oh.
Takéto veci. Takže vážení priatelia, už sme pri konci. Je tu nachystaná posledná jedna pesnička. Je to taká už známa, taká zarytá. Není to od nás, je to Dorian, ale je to taká záhorácká pesnička. Takže záhoráckú pesničku vám zahrá Dychová hudba Dolančanka. Keď muzika začne hrať, chce veru pekné, niečo dá do tanca, ani jednu nenechajú vzdáť. Krúti sa to všetko dokola, aj ty na starýči zavolá. Starýčko, Bože, ty krúti sa môžme. Yeah.
to práve je naše. Takže výchová hudba Dolančanka nám naposledy zaspíva opitávské vínko, tradícia, to je hymna našich muzikantov, ktorí sa o to starali vždy. Môžeme? Chlapci! Raz, dva! Už v októbri richtoval toto, chystal, pripravoval, všetká šesť tomuto chlapovi, chlapci. Tak, začiatkáte, lebo toto bol ten prvý, ktorý to Dolano zbudil, rozbehol tú basu a všetko možno. A ešte jedna vec, bola to byť iba diskotéka, ale mnohí možno neviete, tento rok oslavuje táto dychovka v obci 120. výročie. Tieto oslavy budú ešte pokračovať v tomto roku. Takže dobre, na to, že oslavujú 120 rokov, ne. Takto, oni pravia, že máme ich zavolať aj na budúce a máte dosť minimálne v takomto počte. Takže ešte raz, potlesk pre muzikantov, pre Dolančanku. Treba sa občerstviť, dáme si 15 minút pauzu, vymeníme kapely a pokračujeme ďalej. Vymeníme partnerky? Ďakujem.
som malička. Nám je to jedno, hej. Je to jedno. Hej,